Čaute, moje meno je Marek, vítam vás u nového videa a dneska máme trošku také mnou očakávané a možno niektorými aj vami očakávané video. Takže dneska by sme si mohli teoreticky naštartovať Škodovku. Neviem, či to naštartuje, ale skúsiť to môžeme a teoreticky v podstate v tomto videu, neviem, či to dneska stihnem, ale v tomto videu to určite stihnem dotiahnuť do konca, snáď, a dúfam, že to auto naskočí. Takže vy to uvidíte. Neviem, aké dlhé video to bude, ale dúfam, že sa vám to bude páčiť, dúfam, že to bude zaujímavé. No a sám sa neviem dočkať, keďže som si to nechal, takže som to neskúšal, hodil som si tam ten štarter, no a uvidíme. Uvidíme, som plný očakávania. Tak poďme hneď na to. Takže máme tu hneď prvý problém, na ktorý som narazil. A je to problém s kostrou. Takže mi kostra vôbec nefunguje správne. Tak som si to prekostril cez káble. No a proste štarter mi štartoval slabo. No a teraz už to má točky. Tak dúfam, že tento raz to naštartujem, ešte som to pomaly tak neskúšal, len som videl v podstate, že to hneď slabo točí. Ale našťastie som na to prišiel, no a môžeme ísť na to. Takže tým, že som vyriešil ten štarter, tak môžeme si dať ten prvý štart. Ešte ďalšiu vec, čo som zistil je, že som mal tieto hadičky prehodené medzi sebou. Tak poďme skúšať, no. Dobre, ono možno to ešte nešlo, tak skúsim načistiť. No hej, ale okrem čističa tu nejde. Počkať. Skúsim to ešte raz.
benzín, pokiaľ nestrekam čistič, tak to nejde. No tak ako ja teraz neviem. Pravdepodobne mám nejaký problém s palivom. A buď ho je málo, alebo ho je veľa, alebo máme snímač na zlom mieste. Takže môžeme si vyskúšať. No môžeš štartovať. Takže prišli sme na to tak, že pravdepodobne, keď som robil snímač na klukových riadel, tak som ho dal trochu nižšie. No a teraz som si tam dal jednu podložku a pravdepodobne aj vstrekovače, ktoré boli pôvodné z Felicie, mali asi slabý prietok, alebo to skrátka nefungovalo s čerpadlom a hodil som tam z 1.8 turbo, tie, ktoré som tam mal na začiatku. No a ten snímač som si nastavil a auto ide. Tak ešte posledný štart, lebo nemám tam vodu, tak nechcem ho dať prehrieť, už pred chvíľou bežalo na čistič a teraz zás, takže nechcem tomu už toto, tak si dáme posledný kontrolný štart. Mišo, kopni to. Chytá. Dobre. Chytá. Takže som rád. Má to trošku vyšší voľnobeh. To ešte budem musieť doladiť, zistiť, že prečo. Možno preto, že nemám vodu. Snímač teploty vody hlási, uvidíme. Hodím si tam ešte obede koncovku, aby som si vedel zistiť, že čo a jak, ale môžeme pokračovať ďalej. Pozapájať si tú vodu a dať si nejaký prvý test. Aj keď z dnešného dňa je to všetko, tak video pokračuje ďalej. No a budeme si zapájať teraz vodu a možno aj výfuk. Takže som zvedavý, že či aj tie voľnobežné otáčky klesnú. No a možno aj vám ukážem teoreticky, hej, keď tu budem mať počítač počas natáčania, že či nám tá diagnostika vôbec niečo ukáže. V podstate som na aute od toho bodu, čo neštartovalo, až po ten bod, čo naštartovalo, nezrobil nič. V podstate snímač je takisto. Jediná vec, čo som si prehodil, boli vstrekovače z tých pôvodných 1.3 za 1.8. Pričom na samom začiatku, keď som to štartoval, som tam mal 1.8. To síce som na kameru neukázal. Tie nechceli štartovať, tak som tam dal 1.3, na ktorých takisto nechcelo chytať. Tak som tam naspäť hodil tie 1.8. No a proste naštartovalo to tak, že som striekol čistič do sania. Hej. A chytilo to. Lenže vždycky za každým, keď sme to štartovali a striekli sme do sania a to chytilo, tak potom to zdochlo, ako došiel čistič. Lenže vtedy to nezdochlo. V podstate včera. No od tej doby neviem, akým zázrakom auto ide. Prišiel som na to, neviem, či som to mal zapojené, alebo som to nemal, ale je možné, že keď som to včera štartoval, tak som nemal zapojenú túto hadičku a kvôli tomu mi držalo vysoký voľnobeh. Dneska som to naštartoval. Hej, poďme si to naštartovať aj teraz. No, pozrite sa sami. Tak.
Voľnobeh normálny, tak ako má byť. Takže asi len kvôli tej hadičke. Aj keď nám to chytilo, tak som veľmi sklamaný, pretože opäť to nechytá. A v podstate už som s tým stotožnený, že problém je v snímači, ktorý som montoval na prevodovku, a celkovo ten uhol tohto snímača pravdepodobne nie je na správnom mieste. A preto to raz ide, raz to nejde. Teraz to zase vôbec nejde. Takže keď s tým kývem, pridvihujem to, posúvam to zo strany na stranu, tak to ide. Ale momentálne to zase nejde. Takže nič iné mi neostáva, než vybrať zase motor vonku a skontrolovať si, či to mám zapojené správne, či to mám zavarené správne a môžeme začať odznova. Takže je mi to ľúto. Takže motor mám vonku a zistil som, že snímač mám o 3 mm alebo 4 posunutý doprava. A to vysvetľuje ten problém, prečo mi to raz štartuje a raz to neštartuje. Takže idem si to prefrezovať, trochu upraviť a doraz máme motor naspäť. Takže mám to vyfrezované. Vyfúkali sme si to a poďme si len tak narýchlo hodiť motor, ani ho nebudem asi dávať na priečku, len ho proste tam šupnem, na 2 šruby stiahnem, zapojím káble, benzín a vyskúšam, že či to chytí. Takže motor sme si dali len takto na tieto, na gumu, a tak som ho spol s prevodovkou, bo ešte som nevedel, že či ho nebudem naisto zase vyberať alebo čo. Snímač sme si nastavili. No a už to konečne štartuje tak, jak má. Mišo, kopni to. Aj keď som musel motor dávať vonku, tak som veľmi rád, že som to urobil, pretože keď si mám predstaviť, že by mi ten snímač a tá poloha teda začala blbnúť počas toho, ako by som začal na aute chodiť, tak asi by ma to veľmi mrzelo. A teraz ešte nemám pozapájané v podstate nič, takže demontovať motor bola fakt otázka 20 minút. No a keďže už teraz mám istotu, že to bude ísť a že to bude ísť tak, jak má, hej, tak si to už konečne môžem poskladať. No a môžeme konečne pokračovať v ďalších veciach. A zase sa posunúť v práci. A z toho som celkom spokojný. Že viete, robil som to prvýkrát. Niekedy som zbrklý v práci a nie, že by som to nevedel, ale aj keď som vedel, že čo mám robiť, tak proste som proste ponáhľal a vždycky, keď človek ponáhľa, tak to tak dopadne. Ale našťastie sa na to prišlo včas a verím tomu, že už to bude len lepšie a že ten motor bude šľapať ako hodinky. Tak, neukazujem. Napadol ma jeden, že brutál z lifehack, ktorý vám teraz predám, ale každý z vás mi musí poslať 5 €. Kto bude zapájať MPIčko do Škodovky. Takže toto tu je štandardný držiak Lanka. Takto tu je, hej. Spolu to už je orezané, táto časť je očistená, preto je to rozdiel. Aj toto tu je takto. Rozrežeš si to.
vodu, dáš stade dole podložku. Tu si to pacneš. Hej, takto. Počkať, takto. Takto si to pacneš. Uchytíš si tu svoje originálne lanko. A spojkou ho spojíš... Doriti, skoro to spadlo do kanálu. S týmto feliciáckým, takže poďme si to hneď namontovať a uvidíme, sám som zvedavý, či to bude fungovať. Finálny výsledok, to je prototyp číslo 1, pretože tá klapka sa tuším otvára viac, ako je chod plynového pedála, ale sme na dobrej ceste. Lanko nám drží, lanko vymením, takisto zapletené, že by ten pedál chodil fakt, že úplne hladúčko. No ale myslím si, že nápad je to super. Čo si o tom myslíte vy? A v podstate vodu si dneska nezapojím. Už je tma. Bolo to zase také krátke video, ale vôbec to nebolo o tom. Bolo to o tom našom prvom štarte. Takže tak, v ďalšom videu si doladíme to lanko, to už uvidíte, nahodíme vodu a bude prvý test. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber. Dúfam, že aj ten prvý štart sa ti páčil, prvý jak prvý, keďže sa nám to podarilo až na neviem ktorý pokus, hej. Ale našťastie sme vyriešili problém. A ono to aj tak vyzerá, hej, motor vonku a tak ďalej. V skutočnosti to nie je až toľko práce, pokiaľ človek nemá zadné čelo a tak ďalej, takže bolo to OK a ja som spokojný, môžeme pokračovať ďalej. Takže pokiaľ sa ti video ešte raz páčilo, hoď mi like, odber, komentár a vidíme sa pri ďalších úpravách a pri teste Škodovky. Čaute.